Miňo, tentokrát si ma veľmi nahneval. Šéfko! Nespieraj sa! Počúvajte, fízli, čo ste sa s Koňom zrazili? Za čo? No šéfe, Šani, čomu to robíte? Komu myslíš, Scarlett? Tomuto falšovateľovi úradných listín a podvodníkovi podľa paragrafu 205, odsek 2, písmeno C. Buď ticho, ty paragraf, lebo ti jednu vlastnem a okamžite opustí. Toto je môj most hit do nového sveta. Čo to trepeš, Boborovský? Vieš, čo urobil tuto Miňo Demovič? Čo? Predal pred týždňom mojej ruženke občianstvo Jugoslávie za 5000 eur, prosím pekne. Občianstvo Jugoslávie? No, no. Za 5000 eur? Šéfko, toto vôbec nie je zlá cena. Čo? Áno, napríklad moja papula tiež stala 5000 eur. Ale ja to mám aj s nácvikom ubytacieho tančeka, šéfko. Že, Miňo, že? Existuje dôvodný predpoklad, že Miňo oklamal takto veľa nevedomých občanov, ako napríklad kapitánovú ruženku. Kto vie, kto bol ešte taký sprostý? Čo? To si ako myslel? Riefenstahl? Hovoril som skôr vo všeobecnej rovine, pán kapitán. Počkajte, to akože... Akože Miňo nevie vybaviť žiadne občianstvo? No, zdá sa, že nevie, Balážiková. My? Počkaj... Maroušku, Miňo, to akože... Co? Madagaskar je v Ríci? Moja šerpa... Moja Kolumbia! Mekala titi... Mekala feru... Kanže. Zase ste mu všetci naleteli. Čo, jak to vyprávaš, čo to hovoríš? Však ja s celým kolektívom sme chystali šolet pre tých, jak sa hovorí, úbohých. Však som chcel, aby si si šplhol u tvojej tej, jak sa hovorí, onej židovskej obci. A ty takto? Miňo, Miňo, ja som tú tvoju hru na šolet dávno prekúkol. Pravda je taká, že si žiadny šolet na dvore nevaril. Boli sme sa tam pozrieť s pánom kapitánom a nič tam nie je. Maroško, môžeš prosím ťa na chvíľočku? Takto, Maroško, ono sa možno zdá trošku, ako, že som ťa chcel akože odrbať. Lenže pravda je taká, že ten šolet varila tvoja rúženka vo vašom foliovníku. No. Ona chcela pozvať záhradkárov z pásma Gazy. Lenže to celé domrvila, to sa nedalo jesť, museli sme to vykydnúť a mne z toho vznikla veľká strata, tak preto tá Jugoslávia. Počkaj, moja žena pripravovala šolet? No dobre, ale odkiaľ zobrala na to suroviny? No však od Húrku. Čo? Húrka. Kde je Húrka? Ganže z Húrka. Kto ho videl naposledy? Húrka, ja ťa zabijem!